Priatelia, práca 365 dní v roku, 7 dní v týždni, starostlivosť o zvieratá a výsledkom má byť a je mlieko. Nič horšie, ako keď snaha každého poľnohospodára, či gazdu, či farmára skončí takto. Keď sa mlieko takto vyleje do kanála. Presne toto sa deje v Kanade, kde poľnohospodári musia týždenne zlikvidovať takýmto spôsobom buď do kanalizácie alebo na polia musia vyliať 5 miliónov litrov mlieka. Nesmú ich darovať ani potravinovej banke, nesmú ich darovať ani do nemocníc, ani bezdomovcov, ani do útulkov. Nikde nesmú ich darovať, aby proste sa držali ceny mlieka vysoko. To znamená, v Kanade dnes som pozeral cirka 3 € za liter mlieka. Keď kedysi na marxizme, leninizme nám hovorili, že kapitalista radšej vysype pšenicu do mora, ako nasýti hladných, tak som myslel, že je to nejaká socialistická propaganda. Ale som sa mýlil, pretože dnes zistujem, že je to tvrdá realita. A 5 miliónov litrov mlieka, ktoré mohli nasýtiť hladné deti na celom svete, formou sa mohlo to mlieko vysušiť a ako prášok ísť, mohol sa vyrobiť z toho nejaké polotovary. Nakoniec aj na domáci trh kanadský sa mohlo urobiť sír, maslo a ďalšie produkty. Tak namiesto toho vlastne to mlieko skončí v kanáli a pritom denne vo svete zomiera 16 000 detí od hladu. To je každých 5 sekúnd, priatelia, zomiera jedno dieťa. Takže si myslím, že ten vyspelý západný svet, o ktorom nám tu tak niektorí básnia, začína potvrdzovať svoju nehumánnosť v celom rozsahu. Ja s týmto vôbec nesúhlasím, aby my sme vylievali mlieko do kanála, aby na druhom konci planéty, alebo na druhom konci sveta, alebo okolo nás zomierali deti od hladu. Ja som do kanála v skutočnosti vylial vápnovú vodu, pretože nebudem taký barbár, že budem potravinu liať do kanála. Držal som vás dokonca v napätí a určite ste si viacerí povedali a položili otázku, prečo o tom hovorí a vyleje mlieko do kanála. Nie, ja som vylial vápnovú vodu a tu ma jedna krava opisuje, že hovorím pravdu. No neboj, áno. Takže tu to zakončím tým, že nebolo to mlieko, bola to vápnová voda, ale inde vo svete sa naozaj to mlieko do toho kanála vylieva.